Tak přátelé, elektrická motorka Super Soko, která jede jak píchlá svině. Testoval jsem, můžu potvrdit. V zelený metalíze, obrácený vidle. ISR brzový třmeny, to miluju. Další model, já to takhle projdu a pak si odchytím Matuše, který nám k tomu něco řekne. Skutřík, lovuju, CPXO, další skutřík. A tady model Stash, jestli to dobře chápu. Protože je to na tom napsaný. Tak a teďka vzhůru za Matušem. Já nejsem úplný fanda elektriky, ale můžu vám říct, že jsem se na tom svezl, byl jsem příjemně překvapený. Takže jakmile budu mít okruh, tak tam budou tyhle motorky lítat. Matuši, zdravím. Zdravím vás. Můžu tykat? Jasně, ahoj. Ahoj, těší mě. Ahoj, Petr, prosím tě, řekni mi nějakou chytristiku, něco, co je novýho, co tě baví. Tak na týchto elektrikách ma baví to, že sú spolahlivé hlavne. Máme už ich na trhu 4 roky, začíname pri 3,5 kW, končíme už pri krásnych 15 kW. Na výber sú motorky, naozaj krásneho dizajnu, ako si spomínal. Toto je ten základ, ktorý ponúkame v 3,5 kW. Dostávame sa k najlepšiemu, čo do tejto výstavy bolo k dispozícii TC Max, 100 km maximálna rýchlosť, 100 km dojazdu, predáva sa v dvoch verziách. Kolik je maximálka? 100 km v hodine. OK. 95 až 100, podľa toho, ako ti fúka vietor. Ale to zrýchlení stojí za to. Zrýchlenie je naozaj veľmi pekné, slušné, ale samozrejme je to softvérovo riadené, aby to nekopalo ako kôň, ale jednoducho, aby to bolo plynulý rozbeh malo. OK. Hele, myslíš si, že Soko plánuje i jako výkonnější stroje? A nebo se dostaneme na konci. Tak mlčím. Máme aj niečo do terénu pre fajnšmekrov, v podstate mám dve verzie, je to on-air verzia a off-air verzia tej istej motorky. Jedna je s typovým schválením, druhá je bez typového schválenia. V podstate model off-air je vyslovene enduro do blata, do terénu, kam to chceš zobrať. Toto s peťákmi, smerovkami môže aj na cestu, má to 8 kW, je to zábavné vozenie pri 80 kg váhy celej motorky. Tak to je enduro pro mě. Poďme do kategórie skútrikov. Začíname týmto malinkatým, o ktorý momentálne prebieha aj súťaž. Je to ten základ, 35 km dojazdu, 1 kW výkon. Je to naozaj šikovné, niečo za pouhých 35 000, ako sa u vás hovorí. Fakt? Je to veľmi zaujímavé vozenie. To mi nekecej. Proč jsem to ještě netestoval? Mám potom presne protipol, model CPX a CPX Pro. Pri CPX Pro 8 kW výkonu, veľmi zaujímavé vozenie, pri klasickom CPX až 160 km dojazdu s dvoma batériami. Ako vidíš, priestoru pre malazijskú rodinu, myslím, že to nie je až tak rasistické. Tak to je. Šary, pojď sem prosím tě, ať vidíme, běž za to a roztáhni ruce, ať je vidět, jak dlouhatánská je ta sedačka. To jsi mohla i s tou vodou, prosím tě. No, dej ruce k té sedačce. Chytni z jedné strany a z druhé strany. Jo. Ty vole, pro malajskou rodinu, přesně tak. Děkuju. A dostávame sa k novinkám tohto salónu. Prvé je F01, je to skútrik strednej veľkosti určený do mesta, rovnako pre dvoch. Motoricky je podobný k tomu veľkému skútru CPX, výkon 4,7 kW, dojazd s jednou baterkou okolo 65 km. Je to, povedal by som, tá zlatá stredná cesta, ktorá v portfóliu Super Soka alebo V-Mota na ponovom naozaj chýbala. A teraz niečo pre fajnšmekrov. Je to model Stash, dlho očakávaný model Stash, ktorý má výkon 15 kW, maximálnu rýchlosť 120 km v hodine a dojazd od 150 do 180 km. Motorka už oplýva všetkým, čo správna motorka má mať. ABS-ko, trakčná kontrola, senzory tlaku pneumatík, senzory teploty pneumatík, má to zrkadlenie mobilu na displej. Samozrejme, všetky naše modely sú párovateľné s aplikáciou a dajú sa ovládať aj cez aplikáciu. Veľmi pekný detail, ktorý V-Moto zahrnul do tohto modelu. Miesto benzínu, odkladací priestor na prírodu a zmestí sa tam veľká príroda. Skvělý. Jdem si vyměnit vizitky, pro diváky mi dej pěťáka a končíme. Děkuju.